Jedna vec, ktorú treba vedieť o Číne, je, že je stará. Starobilá ako hory, s históriou siahajúcou tisíce rokov dozadu. V minulosti sa verilo, že v krajine žijú duchovia a draci. Ak ste to správne urobili, boli. Číňania verili na mágiu, mystiku a poveru. Šťastie malo veľký význam. Duchovia boli považovaní za symbol šťastia alebo nešťastia, záviselo to od situácie. Pamätáte si na cvrčky? Cvrčky sa považovali za nositeľov šťastia, aj keď mám stále svoje pochybnosti. Červená bola tiež farba spojená so šťastím, ako červený hodváb, červené jablká a červený draci. Presne tak. A ten nádherný, krásny zelený kameň jadej symbolizoval nesmrteľnosť a šľachtu a veril sa, že účinne odháňa zlo. Takže Číňania z neho vyrezávali všetko možné. Kusy ako čajníky, šperky a Budha. Dobre, teraz už určite viete, že Moodline nebola iba moja pomocníčka, ale aj podpora. Áno, to sa zapamätá. Verí sa, že bola skutočná osoba, ktorá žila v 5. storočí než Lexi. Jej otec bol povolaný do vojny, ale bol príliš vážne chorý, aby šiel slúžiť. Mulan a on sa pobili so mečmi, aby určili, kto pôjde namiesto neho, pričom Mulan vyhrala. To je pravda. Ostrihala si vlasy, obliekla si otcovú zbroj a vyrazila, aby sa stala cisárskou bojovníčkou. Daj do toho, dievča. Rozhodne viac ako 10 rokov bojovala ako silný muž a nikto si to nevšimol. Áno, nie všetci ich bojovníci boli takí bystri ako ich meče, to je jasné. Jej odvaha a skvelé bojové schopnosti, nehovoriac o jej strážnom drakovi, inšpirovali básne. Hry, filmy a hovorí sa, že aj pokračovanie, ale to si nepočulo do mňa. Čo sa týka našich predkov, verilo sa, že slúžili ako ochranní strážcovia rodiny. A potom boli tí, ktorí energicky udierali do veľkého góngu. Číňania postavili pamiatky ako obetu a modlili sa k ním o pomoc. Predkovia predstavovali česť rodiny a česť rodiny bola pre Číňanov na prvom mieste. Mužom bola česť spojená s odvahou a silou, zatiaľ čo pre ženy to znamenalo eleganciu, rafinovanosť a jemnosť, čo Mulan symbolicky napísala na ruku pred stretnutím s dohadzovačkou. Vedeli ste, že dohadzovač mal väčšiu kontrolu nad výberom manžela ako samotná dievčina? Čo je toto, stredovek? Ó, áno, to je... Teraz počas Mulaninej schôdzky s dohadzovačom neprišla len k jej rodine dieťa. Prišla COD. Áno, drak. Môj osobný favorit. Dráci predstavovali šľachtu, múdrosť, moc a mohli dýchať plamene do výšky míle. Do výšky míle. No, dobre, nie úplne. Draky sa považovali za bytosti ovládajúce počasie, žijúce v oblakoch alebo v mori, ale verte mi, draci naozaj boli centrom bohatej čínskej kultúry. Rovnako ako symboly Jin a Jang, ktoré označujú harmóniu a rovnováhu vo vesmíre, a 12 zvierat, ktoré tvoria čínsky kalendár, a áno, drak je jedným z nich. Podľa roku narodenia môžete byť potkan, byk, tiger, zajac, drak, had, kôň, koza, opica, kohút, pes alebo prasa. Nie panda. Dostaňte tú vec preč. Vezmite toho pterodaktyla späť do zoo alebo niečo také. Car bol najvyšší a mocný muž v Číne. Hovorím kráľ kopca. Mal palác, sluhov, radu, mocné armády a dimsum. Hovoril by dimsum. Je to vtipné. Zabíjam sa. Jeho syn alebo dcéra by zdedili trón, keď nastane čas. Hovoríte o nasledovaní krokov svojich rodičov. Ľudia vkladali svoju dôveru do cára, pretože si mysleli, že je prepojený s vyššou mocou, ako je boh, alebo. Drak sa zúčastňoval veľkých ceremónií a festivalov, aby žiadal duchov o pomoc. Pretože vieš, v tých časoch nemali e-mail. Huni! Títo chlapci predstavovali silu. Kmeň sa vytvoril v Ázii, v krásnych horách Mongolska a Sibíri. Žili ako nomádi. Neustále sa presúvali a pásli ovce a iné zvieratá za zelenšími pastvinami. Boli vynikajúci jazdci a skvelí lovci, ale mali aj ten otravný zlozvyk, že často napadali iné krajiny. Ako v deň, keď si mysleli, že jednoducho vpadnú do Číny a vrátia sa domov na večeru. Nemyslím si. A ani nezačínaj so svojimi uniformami. Dievča, nemali žiadny zmysel pre módu. Po stáročia, bez ohľadu na to, čo Čína robila, boli neustále napádaní útočníkmi ako Huni. Ale bolo to ako naraziť do kamennej steny. A potom to cisár pochopil. Kamenná stena. Áno. To je ono. Stavba Veľkého múru začala pred viac ako 2000 rokmi za vlády prvého čínskeho cisára, zakladateľa a inovatívneho vodcu. A oslavujte veľkého Čin Šu Vanga, pretože je tu s nami všetkými.
Bol navrhnutý na ochranu pred útočníkmi, ako sú Hunovia. Bol postavený a prestávaný z kameňa, tehál a zhutnenej zeme rôznymi dynastiami a miliónmi robotníkov počas viac ako 1000 rokov. Dnes sa tiahne tisíce míl a dá sa vidieť jasne aj z vesmíru na orbite Zeme. Kriket, som tvoj otec. Veľký múr sa stal symbolom vynaliezavosti a odhodlania čínskeho národa a slúžil ako monument mocnej jednoty. Zjednotenej národy. Prepáčte, táto časť ma vždy zasiahne. Môžem mať vreckovku? Číňania vynalezli ohňostroje po experimentoch s pušným prachom už v 3. storočí pred naším letopočtom. Deti, neskúšajte to doma. Ohňostroje pôvodne slúžili ako výbušniny na festivaloch na odplašenie duchov. Z ohňostrojov vznikli vojenské rakety, ktoré sa stali dôležitou súčasťou čínskeho obranného systému. Dalo to payoff do ich obľúbeného Kung Pao. Vieš, čo myslím? Robil si v poslednej dobe nejakú domácu úlohu? Nie, môžeš za to srdečne poďakovať Číňanom. Ide o papier, nie o domácu úlohu. Neviem, kto vymyslel domácu úlohu, ale keď sa na neho dostanem. Číňania vynalezli papier v 1. storočí na Dželel. Kombinovaním kôry stromov, lanových handier a pšeničných stoniek niektorí veria. To je naozaj dosť ťažké čítanie. Číňania písali na bambusových zvitkoch ako na náborovom oznámení pre Mulaniného otca, keď ho v ten temný deň zavolali do vojny. Nie, vlastne bolo čiastočne zamračené. Teplota bola 52 stupňov, keď v staroveku bola vojna v Číne tak bežná ako konzumácia ryže v každodennej strave. Veľkí čínsky stratégovia, bojovníci a generáli ako lotosové kvety prispeli k rozvoju čínskej vojenskej stratégie v krajine. Knihy o umení vojny boli mnohé napísané. Najznámejšia a najuznávanejšia sa volala Náhodou, umenie vojny od Sun Tzu. Jej kľúčové body sa dajú aplikovať na život. Priprav sa, strategizuj. Hraj podľa pravidiel a nikdy nenos biele po dni práce. Dobre, tú poslednú som si vymyslel.